Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu. Dnes sa pozrieme na zopár mýtov okolo terapie, ktoré sú medzi ľuďmi veľmi rozšírené. Možno ste niektorým verili aj vy. Je absolútne normálne a bežné, že sa takéto predstavy medzi ľuďmi objavujú. Poďme si ich spoločne rozobrať. Myslíte si, že terapeuti zarobia veľa peňazí? Môže sa to tak javiť, ak idete na terapiu a zrazu vám terapeut povie, že za 1 hodinu terapie od vás vyžaduje 40, 50, 60 eur, či možno aj viac, tak sa môže stať, že terapia je veľmi drahá a že terapeut zarába veľmi veľa peňazí. Pravda je však o niečo komplikovanejšie. Cena, ktorú platíte za terapiu, nie je len za čas, za hodinu, ktorú s vami terapeut strávi. Podobne ako iní živnostníci, terapeuti odvádzajú odvody a dane, lenže to je len možno tá najmenšia porcia výdavkov, ktoré terapeuti majú. Terapeut musí platiť za svoju vlastnú supervíziu. Táto sa musí odohrávať pravidelne, záleží od toho, koľko klientov terapeut má. Iné komory v iných krajinách, iné organizácie majú iné podmienky. Tá je väčšinou pomerne drahá. Supervízia slúži k tomu, aby terapeut s vami pracoval profesionálne, aby to bolo k vášmu benefitu. Takisto veľmi často terapeuti musia v určitých etapách svojej kariéry ísť na vlastnú terapiu, čiže si platia svojho vlastného terapeuta. Rovnako musia platiť za software, cez ktorý poskytujú terapiu. Ak je to terapia online, musia platiť členstvo v určitých organizáciách, platia si za ďalšie vzdelávanie, ktoré podstupujú, ktoré znova veľmi často komory, organizácie, pod ktorými terapeuti pôsobia, majú určitý štandard, určitý počet hodín, ktoré musia terapeuti dosiahnuť v každom jednom roku ďalšieho kontinuálneho vzdelávania. Takže tento čistý zisk je oveľa menší, než sa môže na prvý pohľad zdať. Okrem toho, 1 hodina sedenia môže znamenať ďalších niekoľko hodín, ktorých je zahrnutý admin, ďalšie vzdelávanie. Terapeut sa musí starať o svoje vlastné emočné a mentálne zdravie, aby bol schopný robiť prácu a byť tam pre vás. Nakoľko 1 plná hodina intenzívneho počúvania druhého človeka môže byť tiež vyčerpávajúca. Takže ak platíte za terapiu, za hodinu terapie, neplatíte len za hodinu rozprávania. Platíte za odbornosť, bezpečnosť, kvalitu, ktorú terapeuti budujú roky, preto sa to volá prax. Takže terapia nie je len honorár, ktorý niekomu platíte. Je to investícia do kvality a bezpečia vašej práce na sebe. Ako to vidíte vy? Je podľa vás terapia príliš drahá? Myslíte si, že terapeut má úplne bezchybný život? Často si ľudia myslia, ja sama sa s tým stretávam, že terapeuti majú bezchybné životy, veď predsa vedia ako na to. A teda nemajú v živote žiadne problémy. Lenže terapeuti sú tiež len ľudia. Všetci máme tzv. Slepé miesto v sebe, kedy nevidíme vlastné správanie, to, ako nás iní vidia. Rovnako majú zlé dni, doma sa hádajú, či robia chyby. Rozdiel je však v tom, že zo svojej pozície a profesie, ktorú robia, tak na sebe musia pracovať. Pracujú na tom, aby boli v kontakte sami so sebou, so svojimi emóciami, aby pracovali so svojimi vzorcami správania a venovali sa seba reflexii. No podobne ako vaša cesta, ani tá naša nie je bezchybná a nie vždy to ide jednoducho ako po masle. Terapia vás neurobí dokonalými, no pomôže vám rásť. A to isté platí aj pre terapeutov. Pilo vás, že terapeuti majú aj vlastné problémy? Čakali by ste, že terapeut vám vždy povie presne, čo sa deje? Ľudia si veľmi často myslia, že terapeut vidí dovnútra iného človeka. Že terapeut má akúsi zázračnú schopnosť čítať klienta a vždy presne vie, čo sa deje. Pravdou však je, že terapeut je sprievodca. On nie je expert na váš život. On dokáže skrz svoj určitý tréning rozpoznať určité vzorce z toho, čo rozprávate. A to sa môže zdať ako, že vidí to, čo vy nevidíte. On to ale aj vidí, pretože my všetci máme určité slepé miesto. A
to videnie vychádza z procesu z terapeutického vzťahu. No expertom na seba ste len vy sami. Terapeut vám pomáha vidieť a pomenúvať veci, ktoré vy sami nevidíte. No odpovede vždy nachádzate vy sami. On v podstate len pozná proces, nástroje a techniky, ktoré vám pomôžu objaviť vlastné odpovede. Takže terapia nie je o tom, že vám niekto dá návod. Terapia je o tom, že ho spolu s terapeutom nájdete a vytvoríte. A čo vy? Ste skôr typ, ktorý hľadá rady, alebo typ, ktorý chce objavovať vlastné riešenia? Nie je terapia len také točenie sa okolo seba? No to vyzerá, že všetko, čo človek v terapii robí, je, že rieši svoje vlastné problémy, pocity a rieši len sám seba. Áno, terapia je do veľkej miery o vás a to môže pôsobiť pomerne sebestredne. No zmyslom tejto sebestrednosti je spoznať svoje vlastné vnútro, svoje reakcie a svoje vlastné vzorce, ktoré nás v živote ovplyvnili a ovplyvňujú. Vďaka tomu spoznaniu ste menej reaktívni, ste viac autentickí a dokážete budovať zdravšie vzťahy. Inými slovami, keď sa človek lepšie pozná, tak to prospieva jeho okoliu. A zrazu to už nie je až také sebestredné, však? Venovať sa sebe nie je sebecké. To je ďalšia predstava, ktorú ľudia veľmi často majú. Je to základ, aby ste mohli byť prítomní pre iných. Máte aj vy pocit, že je egoistické venovať čas len sebe? Chodiť na terapiu sa rovná, že som slabá a neviem si poradiť. Poďme si to rozbiť. Mýtom je, že terapia je pre tých, ktorí nezvládajú život. Takýto mýtus je veľmi škodlivý. Skutočnosť je však taká, že priznať si problém a aktívne pracovať na jeho riešení je obrovskú odvahu. Vyžaduje pozrieť sa pravde do očí, pozrieť sa sebe samému do očí, uvidieť realitu seba samého. Ľudia, ktorí vyhľadajú terapiu, prejavujú silu. Pretože namiesto úteku, namiesto neustáleho opakovania rovnakých vzorcov a očakávania, že sa niečo zmení, namiesto hľadania viníkov všade okolo, sa rozhodli pracovať sami na sebe. A rozhodli sa niečo zmeniť. Vyhľadať pomoc nie je známka slabosti. Naopak je to prejavom sily a zodpovednosti. Pretože len my sme zodpovední sami za seba a to, ako fungujeme vo svete. Poznáte možno niekoho, kto vás inšpiroval tým, že išiel on sám do terapie? Na terapiu predsa chodia len blázni, nie? Ďalším mýtom je, že veľa ľudí si myslí, že terapia je len pre pokazených. Je to stigma, ktorá odrádza ľudí od toho, aby terapiu vyhľadali. Terapia totiž to nie je len riešenie krízových situácií, keď sme na absolútnom dne a svet, okolnosti, život, skúsenosti, naše vlastné vnútro nás dotlačí k vyhľadaniu terapie, pretože to je už možno posledná záchrana. Terapia môže byť tiež prevenciou. Môže byť cestou k lepšiemu poznaniu seba samého. Chodiť na terapiu znamená, že vám na sebe záleží a nie, že ste pokazení. Je to ako v lietadle, keď vám ukazujú, čo rodič má urobiť, ak je potrebné nasadiť dýchaciu masku. Rodič v prvom rade ju má nasadiť sám sebe až potom svojmu dieťaťu. Je to preto, aby on fungoval a nestratil kyslík a mohol pomôcť svojmu dieťaťu. Ak my sami nie sme v poriadku, nemôžeme tam byť pre nich tak, ako si zaslúžia a potrebujú. Môže ponúknuť určité tipy, odporúčania, ale hlavnou úlohou terapeuta je vytvoriť priestor, v ktorom vy sami nájdete riešenia. Ďalším mýtom je, že si ľudia občas myslia, že rozhovor s terapeutom je to isté, ako keď sa rozprávajú s kamarátom alebo s niekým blízkym. Veď aj kamarát, blízky človek vie počúvať alebo poradiť. Rozdiel je však v tom, že terapeut má určité odborné vzdelanie, drží určité hranice a neustále má na mysli váš proces. Nie je to o ňom.
Neposudzuje vás, nehádže na vás vlastné problémy a vie cieľene pracovať s tým, čo prinášate. Občas sa môže terapeutický vzťah zdať ako kamarátsky, no nie je ním, pretože terapeut v tomto vzťahu s vami neustále pracuje a ponúka bezpečný priestor a odborné vedenie, ktoré smeruje k zmene. Priateľstvo je absolútne nenahraditeľné a mať určitú sieť priateľstiev vo svojom živote blízkych ľudí je tiež dôležité. Ale terapia je špeciálny priestor. Stredobodom pozornosti v tomto priestore je len váš rast a duševné zdravie. Terapia funguje rýchlo a po pár sedeniach by som mal mať všetko vyriešené, nie? Čakáte, že po 2 stretnutiach bude všetko vyriešené? Lenže zmena psychiky a vzorcov správania je proces, veľmi často dlhodobý. Niekedy stačí pár sedení a inokedy treba veľmi veľa času. Terapeut sa prispôsobuje väčšinou vášmu tempu, no postupuje taktiež spôsobom, aby bola zmena udržateľná a postupná, aby bola zmena bezpečná pre vás. Terapia nie je o instantnom výsledku, je o hlbšej práci na sebe. To je investícia, vaša investícia do svojej vlastnej trvalej zmeny. Koľko by ste vyčakali, že terapia trvá? 3 sedenia, 5, 10 alebo rok? 2? Vždy mýtom, ktorý ľudia majú, je, že ak raz začnú s terapiou, tak z nej nikdy neodídu. A to už je navždy. Toto je mýtus, ktorý je založený v neprofesionalite možno niektorých terapeutov, či nedostatočného vzdelania, aby mohli byť terapeuti. Pretože existujú prípady, kedy sa ľuďom stalo, že začali terapiu a terapeut si ich možno pripútal, možno sa nebol kvalifikovaný terapeut. Takto sa vytvoril mýtus, že ak raz začnete terapiu, terapeut si vás pripúta a už vás nenechá odísť. A vy budete chodiť do nekonečna. Niektoré témy sa riešia kratšie, iné sa riešia dlhšie, ale klient má vždy autonómiu a je to v jeho rukách, či sa rozhodne pokračovať alebo nie. Cieľom absolútne nie je, aby ste sa stali závislým. Je to presný opak. Cieľom je, aby ste sa stali samostatnejším a istejším sebe samou. A tak teda pravdou je, že terapia je pomoc na určitý úsek života. Nie je celoživotný záväzok. Možno sa môže stať niekedy, že odídete z terapie a po niekoľkých rokoch sa znova vrátite, pretože iné témy sa objavia vo vašom živote. Niečo iné vyjde na povrch skrz iné skúsenosti. No sú aj ľudia, ktorí chodia do terapie raz a už sa nikdy nevrátia. Každý jeden človek je iný. A čo vy, mali by ste väčšiu chuť ísť na terapiu, ak by ste vedeli, že nebude trvať navždy? Tak toto bolo super mýtov o terapii. Možno ste sa v niektorých našli, možno vás niektoré prekvapili. Dajte mi vedieť, som zvedavá. A ak máte ďalšie mýty, o ktorých ste počuli, spokojne mi ich napíšte do komentárov, možno sa k nim niekedy vrátim. Ďakujem, že ste tu boli. Ak vás zaujímajú témy okolo terapie, ak ste našli nejaké užitočné informácie v tomto videu, tak mi dajte like a prihláste sa na odber. A my sa uvidíme na budúce. Majte sa.